Ochrana vykurovacieho systému. Slúži na zachytávanie nečistôt a kovových častíc vo vykurovacom okruhu, čím chráni celý systém pred zanesením a opotrebovaním. Termokontrol prináša vlastné ochranné prvky. Guľové ventily s integrovaným magnetom a filtrom. A magnetické filtre, ktoré zvyšujú účinnosť a stabilitu systému. TCKV M34 a TCKV M01. Sú guľové ventily s magnetom a filtrom určené na filtráciu nečistôt vo vykurovacích systémoch. Inštalácia je jednoduchá. Dostupné sú s trojštvrťovým alebo jednopalcovým závitom. TCMF34 a TCMF01. Magnetický filter je vysokoúčinný plnoprietokový filter určený na ochranu všetkých centrálnych systémov. Ponúka jednoduchú inštaláciu a je dostupný s trojštvrťovým alebo jednopalcovým závitom. TCMF03 Mini. Magnetický filter. Je vysokoúčinný plnoprietokový filter určený na ochranu všetkých centrálnych systémov. Ponúka jednoduchú inštaláciu a je dostupný s trojštvrťovým závitom v čiernom alebo bielom prevedení. TCMF54 a TCMF64. Vysokoúčinný plnoprietokový magnetický filter určený na ochranu všetkých centrálnych systémov. Ponúka jednoduchú inštaláciu. Je dostupný v 5/4 alebo 6/4 závite. Termokontrol. Poskytujeme vám komplexné riešenia pre radiátorové, podlahové, elektrické, teplovzdušné a kombinované vykurovanie. S nami nájdete riadiaci systém pre akýkoľvek typ vykurovania.